Ako ste si našli svoju priateľku? Preložila daboval kanál Redditoviny. Prišla ku mne domov a pýtala si jedlo. Dlhšia verzia. Pracoval som v zahraničí a vytvoril som skupinu na Facebook pre jedlo a recepty z mojej krajiny. Pravidelne som pozýval členov skupiny na brunch u mňa, kde by každý priniesol jedlo z našej krajiny. Prihlásila sa na jeden z brunchov. Mali sme dobrú chémiu, potom išli na rande. Dnes presne o 7 rokov neskôr. Teraz sme manželia a máme syna a dceru. Takže áno, perfektná zhoda sa môže udiať práve pri vašich dverách. Tinder aj u mňa. Tento rok sme s partnerom spolu už 9 rokov. Dal som jej AirTag do zadku. Milujem ten trik, ktorý funguje za každým. Máte priateľky? Akurát som toto prišiel povedať. Nie je to niečo nedosiahnuteľné. Ak si pozrieš tento thread, nájdeš kopec dobrých rád, ako si aj ty môžeš nájsť frajerku. Napríklad mať hobby, ponúknuť do vzťahu niečo hodnotné a byť milý.